Ahojte priatelia, vítajte na YouTube kanáli AndroidBox.sk. V dnešnej recenzii sa pozrieme na nový Hako Mini, ktorý prichádza s miniatúrnymi rozmermi vo veľkosti kreditnej karty, ale s veľmi dobre odladeným systémom a novým Androidom 12. Tak poďme sa rýchlo pozrieť na unboxing. Takže klasika, balenie, ďalkový ovládač, podpora YouTube, Netflix, Google Play, máme tu podporu hlasového ovládania, nič viac, nič menej. Poďme na samotný Android TV Box, máme tu výstup na micro HDMI, tak to vysvetlím neskôr. Ďalej tu máme napájanie micro USB, čo je škoda, už by som uvítal USB-C. To je asi tak všetko, miniatúrne rozmery, tak samozrejme napájací adapter, micro USB kábel a posledná vetička je micro HDMI na HDMI, tak to som ešte nikde nevidel v žiadnom Android TV boxe. Škoda, že tu nedal Hako normálny HDMI kábel, ale takúto v úvozovkách redukciu, no ale tak to nevadí, kábel stojí pár eur. My poďme rýchlo do systému. Tak poďme najprv na hardware, čo všetko obsahuje Hako Mini. Takže máme tu AMOLED A53, 1,8 GHz, RAM 2 GB, úložisko 8 GB, z toho reálnych 4,4. Máme tu samozrejme podporu Wi-Fi, Bluetooth 5.0, máme tu Android TV 12 a podporu Automatic Frame Rate. Takže to je super, hlavne pri sledovaní videa. Poďme teraz na niektoré stream aplikácie, skúšal som ich v úvodzovkách neurekom, čiže Netflix v tom najvyššom rozlíšení, HBO Max, Sky Showtime, Prime Video a tak ďalej. Všetko to išlo bez najmenších zásekov alebo lagov, skutočne systém je veľmi dobre odladený a svižný. Máme tu, ako som spomínal, Android TV 12, takže ak ste fanúšikmi týchto stream aplikácií, tak budete nadmieru spokojní. Takže poďme ďalej, poďme na IPTV. Tu som skúšal aplikácie, ktoré máte pred sebou, čiže Antik TV, Skylink Live TV, Touch Rabbit sledovanie TV, TV zdarma zo zahraničných, Pluto TV a Free Google TV. Ku poslednej menovanej aplikácii sa dostanete tak, že si zvolíte VPN, napríklad USA, kde vám automaticky naskočí aplikácia pod názvom Free TV. Škoda, že na Slovensku táto aplikácia nie je podporovaná. Našiel som tam celkom zaujímavé TV stanice, takže ak vám nevadí angličtina a chcete mať Free Google TV, tak si to môžete skúsiť. Čo sa týka slovenských aplikácií, ako som spomínal, Antik, Skylink, Touch a tak ďalej, tak tam som nezaznamenal žiadne lagy, žiadne problémy, všetko ide svižne, bez najmenších problémov, takže nemám, čo by som tomu viac dodal. Dobre, tak poďme ďalej. Čo som ešte skúšal, je samotný webový prehliadač. Tak toto je asi najčastejšia otázka v messengerových správach. Prečo nemá Android TV systém Chrome prehliadač? Ak dáte Google Play Store a dáte si Chrome, tak tam bohužiaľ nenájdete webový prehliadač Chrome. Neviem, prečo to je tak. Alternatívou je stiahnúci prehliadač pod názvom Browser. Má to jednoduchý názov. Je to výborný prehliadač pre Android TV systém, ktorý podporuje asi všetky TV kodeky. Spustíte na tom video, by som povedal, z akejkoľvek stránky, nechcem to menovať. Takisto podporuje záložky a tak ďalej. Ak si spustíte stránku, hneď vám nabehne navigačná šipka. Proste tento
webový prehliadač pod jednoduchým názvom browser je, by som povedal, najlepší, čo som doteraz mal. Ak ho váš Android TV systém nemá, myslím, že 10 tam bohužiaľ sa nenachádza, tak môžete kliknúť na androidbox.sk stránku, vstúpiť do sekcie aplikácie a tam si môžete stiahnuť tento prehliadač. Poďme ďalej na výsledky Wi-Fi, ktoré máte pred sebou, či už je to 2,4 alebo 5 GHz. Výsledky sú vynikajúce. Ak chcete prehrávať 4K obsah, tak bez najmenších zásekov. Tak poďme ďalej, ako som spomínal, máme tu Android TV vo verzii 12, ktorý podporuje prispôsobenie snímkovacej frekvencii obsahu. Je to výborná funkcia, odporúčam to zapnúť na plynulé. Využijete to hlavne pri sledovaní video obsahu. Úložisko 4,4 GB, už by som očakával väčšie úložisko, ale zase na druhej strane Android TV aplikácie nie sú až tak objemné ako napríklad v normálnom mobilnom systéme. Tak čo som ešte skúšal ďalej je prehrávanie z NAS zariadenia QNAP. Skúšal som prehrávať 4K obsah, ktorý šiel tiež na výbornú. Tak malá ukážka 4K motorky alebo skútru Steam Jet, ktorú som tiež robil recenziu. Tak skúšal som aj pripojiť nejaké káble, ktoré som tu mal, skúšal som, či táto Android TV krabička podporuje OTG a podporuje to, chvála Bohu, takže môžete si zakúpiť kábel z AliExpressu za pár centov, pripojiť USB kľúč a bude vám to fungovať na 100%. Ja som našiel takýto káblik na aukre.cz, stojí nejaké 2 €, takže tento káblik je kompatibilný aj s Fire TV Stick, aj s týmto Android TV zariadením, takže cena je výborná. Ak chcete ešte mať USB port, tak si môžete zakúpiť takýto lacný káblik. Skúšal som aj funkciu Chromecast a Miracast. Na Miracast si musíte stiahnuť aplikáciu, ktorú máte v popise. Chromecast sa sparoval hneď na prvý pokus. Funkcia Chromecast podporuje aj funkciu diaľkového ovládania. Tu som už zaznamenal menšie, by som povedal, odozvy. Napríklad chcem teraz pretočiť video dopredu. Ako vidíte, je tam maličké oneskorenie. Nie je to nič strašné. Ak by som to mal hodnotiť od 0 až do 100%, tak tomu dávam nejakých 98,5%. Takže asi tak. Sme asi na konci tejto videorecenzie, tak čo hovoríte na nový Hakko Mini? Poďme teraz na plusy aj mínusy. Tak medzi plusy určite patrí Android TV vo verzii 12, veľmi dobre odladený systém, podpora 4K Netflixu, podpora HDR10, rýchle Wi-Fi 2,4 a 5 GHz, samozrejme podpora Chromecastu, Bluetooth 5.0, podpora AFER, OTG, podpora IPTV, či už Antix Suite, Skylink, Touch a tak ďalej. Máme tu rýchly procesor Amlogic A53. Medzi minusy, no tak nemá to LAN port, má to, by som povedal, micro HDMI a chýba tomu kodek AV1, čo je obrovská škoda, ale tak môže byť. Ak sa pozrieme tiež na nejaké videokodeky, tak zabudnite tu na Dolby Vision, Dolby Atmos. Bohužiaľ nič také tu nemáme, čo je veľká škoda. Inak ja som s týmto Android TV zariadením bol maximálne spokojný. Myslel som si, že ho za jeden týždeň odpálim
predsa je to maličké, je to možno, že veľkosti kreditnej karty. Nečakal som, že po mesiaci to bude ísť ešte lepšie. Prišla dokonca aj nejaká aktualizácia na Hako a ide to ešte lepšie, svižnejšie, takže asi tak. Použil som aj alternatívny prehliadač, napríklad tento, ktorý sa volá Projective Launcher, ktorý je vynikajúci, tiež to si môžete stiahnuť zo stránky androidbox.sk zo sekcií aplikácie. Tak to je asi tak všetko z tejto recenzie, tak môžete sa prihlásiť na odber tohto YouTube kanálu. Ak sa vám páči toto video, tak môžete dať like alebo dislike. No a ja sa teším na ďalšiu videorecenziu. Majte sa krásne v novom roku, dávajte na seba pozor, cvičte, športujte, aby ste boli pekní a mali dobrý vzhľad a aby ste boli šťastní aj v novom roku 2024. Majte sa krásne a čau čau.